Ako vyzeral náš výlet z Tokia do Kamakuri? Hneď ráno sme vyrazili z hotela, nasadli na vlak a cestou sme sa posilnili Red Bullom z automatu, ktoré sú tu reálne že na každom kroku. Po príchode sme sa prešli po slnečnej Kamakure, vyskúšali sme rýžový koláčik so sladkou sojovou omáčkou. Strašne to je zaujímavé. A navštívili slávnu sochu Budhu a aj krásne chrámy. Cestou sme mali nádherný výhľad na oceán a prešli sme ikonické vlakové priecestie a mesto sme si užili až do západu slnka. Po ceste späť do Tokia sme sa zastavili na korejské barbecue, ktoré bolo fakt výborné, aj keď trošku drahé, ale stalo to určite za to. Potom sme prešli cez Kabukicho, čo je taká známa Red Light District tvrď a vlastne je tam po bokoch tých ulic vidieť veľa žien a mužov, ktorí vlastne lákajú návštevníkov do rôznych podnikov a podobne. Celá tá štvrť má veľmi rušnú a farebnú atmosféru. Deň sme zakončili rýchlou zastávkou vo Family Marte a keď chceš vidieť celý vlog, tak ten je na mojom kanáli.